Keď človek 20 rokov robí niečo, už si myslí, že je v tom doma. A prídeš k Rómom a zistíš, že to nevieš. že to musíš sa učiť od začiatku všetko úplne inak. Aj učiť, aj hrať. Tak je to taká nová výzva, že na novo sa učiť. Jablko, vyživu a dve rohlíky. Dostali sme od kuchynky a zaplatili sme si to. Mesačne platíme 2,50. No, dorobíme to, čo sme minule začali o tých talentoch. Pamätáte si? Áno. Sme si tam urobili takú tajničku, tak to dorobíme. Števo, o čom bolo to podobenstvo? Traja chlapci a Pán Ježiš. No Pán Ježiš, to už sme povedali, že to bude Pán Ježiš, ale v tom podobenstve to bol Hospodár. Sluhovia, to sú naše postoje voči čomu? Voči tomu, čo nám Boh dá. Do tohoto štvorčeka napíšeme spolužiakovi, susedovi, 4 schopnosti, dary, ktoré má. Chápeme? Dobre, môžeme. Sestra Eliška má talent. Spev a hudba. Hrať na gitáru, spievať. Je taká dobrá, láskavá a skromná. Sestra Eliška má talent sa osmievať. Sestra Eliška je pre mňa veľmi dôležitá. Je dobrá, milá, trpezlivá a vie pekne spievať. Svetý. Sestra Eliška má talent na spev a máme ju všetci radi. Tak ako majú potenciál. Napríklad učíme sa Bibliu a rozdelenie Biblie a knihy a na čom bola písaná a storočia. Vieš, že také akože fakta. A v niektorých triedách, keď sa spýtam, tak tí deti to súkajú zo seba. A tým, že oni nenosia si domov ani knihy, ani zošity, všetko sa necháva, aby si to nezničili a donesli to na druhý deň normálne do školy, tak oni sa nemajú to ako kde naučiť. A je 1 hodina za týždeň náboženstvo, tak oni na ten druhý týždeň to vedia. Oni chcú žiť lepšie, chcú mať pekné domy, chcú mať robotu. Oni majú veľké sny, ale pri prvej prekažke oni to vzdajú. Nie sú schopní ako keby sa postaviť tomu životu, hej, a bojovať s ním. Čo? Kto ide ešte, Tomáš? Nejdu. Iba Stanka. Ďakujem. Kristýnka, ty poď. Bolo obdobie v mojom živote, kedy som cítila, že robím to len kvôli tomu, že Pán Ježiš ma tam poslal, lebo celé to dookola som cítila, že kameň. A teraz vieš, že opačne mi dáva zakúšať, že je prijatie. Také 2 svety. Ako keby som musela zažiť, aby som sa stala slobodná aj od toho, aj od prijatia, aj od neprijatia. Prvé, čo by som im prijala, je, aby našli taký živý vzťah s Bohom, aby dokázali potom zmeniť to, čím žijú. Neriešiteľné veci ľudské, veľakrát, vieš. Aj tú situáciu môže Boh jedine vyriešiť. To žiadne nejaké projekty a neviem aké analýzy. Jednoducho to nepohnú. Oni sú v takých ťažkých veciach.